Čaute, dnes chcem pokračovať biblické základy, Evangelium 3. časť. Budem hovoriť o tom, ako je možné získať tento nový život. V predošlom videu som hovoril o tom, ako prišiel hriech, potom som hovoril o tom, kto je Ježiš a to, že Boh vymyslel geniálny plán záchrany človeka a preto dal svojho syna, ktorý reálne zomrel za tvoje hriechy, aby ťa mohol očistiť, ospravedlniť a dnes chcem pokračovať v tom, že prišiel čas, aby Ježiš nielen zomrel, ale aby vstal. Ak by Ježiš nebol vstal z mŕtvych, toto tu celé by bolo len nejaké náboženstvo. Bola by to len nejaká filozofia, bolo by to len o nejakej osobe, ktorá žila pekný, dobrý život a ktorá sa proste obetovala za iných, pretože ich mala rada. A to by bola bodka. Ale Evanélium ide oveľa ďalej. Biblia hovorí, že Ježiš Kristus bol tretieho dňa vzkriesený mocou Božou zo smrti. Smrť nemohla udržať Ježiša Krista. On bol čistý, bol svetý, aj tak sa rozhodol dať svoj život miesto teba, pretože ťa tak veľmi miloval. A pretože on dal svoj život dobrovoľne a stal sa tým obetným darom Bohu miesto teba, Boh hovorí, že on ho tak nesmierne povýšil nado všetkých ľudí, nad každé iné meno. On z neho urobil špeciálneho, pretože on dobrovoľne z lásky obetoval seba a Boh ho vzkriesil z mŕtvych. Smrť ho nezadržala, Ježiš bol vzkriesený a týmto svojim vzkriesením Biblia hovorí, že on sa stal prvým, ktorí boli skriesení zo smrti ktorí boli vzkriesení do nového života. Chcem ti povedať, že tento nový život je reálny. Je reálny už tu teraz na Zemi, aby si ho žil, a je realitou jedného dňa, keď z tejto Zeme odídeš. Jedného dňa sa budeš musieť postaviť pred Boha, ty a ja, a každý jeden z nás budeme rozdelení na dve skupiny. Jedna skupina budú tí, ktorí so svojím životom nikdy nič neurobili so svojim hriechom, so svojim problémom, ktorý mali vo svojom živote. A druhá skupina budú tí, ktorí mali ten istý problém, ktorí mali ten istý hriech, ale ktorí prišli k Ježišovi a povedali mu, Ježiš, ja to nedávam, ja na to nemám, ja som zlý, ja potrebujem pomoc, ja potrebujem záchrancu, potrebujem niekoho, kto mi vie pomôcť, lebo ja sám to neviem dať. A Ježiš miluje a túži po takýchto ľuďoch. On miluje, keď k nemu prídeš a Biblia to nazýva pokánie. Keď prídeš v zlomenosti svojho srdca a keď mu povieš, že ty sám to nevieš, že ty sám to nedokážeš, že ty sám si nevieš pomôcť. Pretože toto je, čo Biblia učí, že nikto z nás si nevieme pomôcť. Nikto z nás nie sme dosť dobrí. Nikto z nás sa nevieme urobiť dobrými pred Bohom. Preto potrebujeme záchrancu a spasiteľa. Toho, kto nás vykúpil. A Ježiš nás vykúpil svojou krvou. A ja ti chcem povedať, že dnes máš možnosť prijať tento nový život. Ako môžeš prijať tento nový život? Je to veľmi jednoduché. Je to doslova by som povedal výmenný obchod. Boh hovorí, že nový život príjmeš tak, že položíš svoj starý život k jeho nohám a príjmeš skrze vieru z jeho lásky a milosti voči tebe ten nový život, ktorý ti on ponúka skrze svojho syna, Ježiša Krista. Ako sa to môže stať reálne a prakticky v modlitbe? Boh je duch. A Biblia učí, že keď prichádzaš k Bohu, musíš prichádzať v duchu. A v pravde, k Bohu. A na to, aby si k nemu mohol prísť, potrebuješ očistiť svoj život. A potrebuješ dostať nový život. Tento nový život príjmeš tak, že prídeš k Ježišovi Kristovi. A môžeš to urobiť aj teraz. Môžeš to urobiť aj neskôr. A ja vám chcem dať taký model možno. Tak to môžeme nazvať modlitby, ktorú sa môžeš modliť. Modlitby, chcem ti dať také slova, ktorými môžeš prísť k Ježišovi. Nie je to reálne o tom, či použiješ tie správne slova, je to o tvojom srdci, je to o tom, že ty sa rozhodneš položiť svoj hriech, položiť svoj starý život a povieš Ježišovi, Ježiš, ja nechcem už tento život. Prosím, pomôž mi. Prosím, zachráň ma. Prosím, zmeň ma. Ja si sám neviem pomôcť. A ja vás budem viesť teraz v takej modlitbe, dávam taký príklad, ako sa môžete modliť. A chcem ti povedať, že Biblia učí, že vo svojom srdci veríš na spravodlivosť a svojimi ústami vyznávaš na spasenie. Alebo je to naopak. Neviem, či som to teraz nevymenil. Dôležité je, že potrebuješ veriť vo svojom srdci a potrebuješ vyznať svojimi ústami. Potrebuješ sa modliť na hlas. Aby to počul Boh, ale hlavne, aby to počuli anieli, aby to počul aj diabol a aby to bolo svedectvom aj pre nich, že ty si sa rozhodol nasledovať Ježiša Krista. Ja sa chcem teraz modliť a môžeš sa modliť so mnou alebo sa môžeš modliť potom neskôr sám, ale dôležité je, aby si mal postoj srdca, postoj viery, postoj toho, že ty naozaj chceš dať svoj život Ježišovi a svojimi ústami mu to len povieš. A ja sa teraz budem modliť a môžeš opakovať po mne. Môže sa modliť takto. Drahý Ježiš, ďakujem ti, že si živý Boh. Ďakujem, že ty si prišiel na túto zem a že si dal svoj život ako tú výmenu za môj život. Ďakujem, že si reálne zomrel, aby som ja mohol žiť. Ja príjmam Tvú obeď, Ježiš. Ja sa ti odovzdávam. Prosím, odpusť mi môj hriech. Odpusť mi, prosím, všetky moje hriechy. Všetky. Cez smilstvo, cez opilstvo, cez hnev nenávisť cez vraždu, cez klamstvo, cez všetko zlé, čo ty nenávidíš a čo ja som robil vo svojom živote. Prosím, odpús mi to, Ježiš. Ja ti dávam môj zlý, skazený život. Prosím, vezmi ho. A daj mi, prosím, svoj nový život. Ja sa ti odovzdávam, Ježiš. Prosím, príď do môjho života. Daj mi nový život. Staň sa, prosím, môjim spasiteľom. Staň sa, prosím, môjim pánom. Príď, prosím, Svetý Duch. Naplň ma teraz. Prosím, aby si ma znovu zrodil. Ďakujem, že si ma prijal. Ďakujem, že si mi odpustil. Ďakujem, že si ma očistil a že si ma urobil súčasťou tvojej rodiny. Ďakujem ti za nový a večný život. Amen. Ak si sa teraz modlil túto modlitbu, možno si to ani neovedomuješ a možno si to ani necítil vo svojom tele, ale chcem ti povedať, že si sa dnes, práve teraz, znovu narodil. Biblia hovorí, že si sa narodil z ducha, nie len z tela, ale z ducha, že si novým stvorením, hovorí Biblia, že Boh ťa teraz nanovo utvoril a že ťa urobil súčasťou svojej rodiny, že teraz už patríš do jeho rodiny, že Boh ťa prijal za svojho syna a Boh má pre tvoj život špeciálny plán. Boh má s tvojim životom špeciálny plán chcem ti povedať, že teraz začína nové obdobie pre tvoj život. Začínajú nové veci a teraz budeš reálne spoznávať Boha a budeš rásť v poznaní a vo vzťahu s ním. Biblia hovorí, že väčší život je to, aby sme poznali Boha, aby sme poznali Ježiša Krista. A toto sa deje už tu teraz na zemi. Sleduj prosím ďalšie videá, budem o tom hovoriť viac. Ciao